Vítaj mi vás u nášho videa. Takže ideme z Vazalskej, z depa ideme do Gojky na Ľudovej. Ideme cez Kochovice, Bucka, Aliana Pavla, Dvořec Gúny a tak. Takže ideme touto stranou. To je toto. Tešíme sa, keď si toto video pozrie veľa ľudí. Takže máme 13 zastávok. Keď bude Kochovice, tak už bude 12 zastávok. Tých zastávok máme moc veľa. Takže my už ideme. To nevadí, môže nám to trvať aj dlhšie. Takže je v Nitzbuse snežný deň. Je 3. alebo 4. decembra. A my jazdíme decembrovým dňom z Vazalskej do Gojky na Ľudovej. Takže linka jednotka road test Gojka na Ľudová. Musím to tak nejak povedať, aby sa k tomu hodilo. Trina zastávok je moc pre električku, ale my to spoločne s električkou zvládneme. Tak ako máme. Takže my už sme v Kochoviciach. Tam je aj vlaková stanica Ostoveka Kochovice. Takže my už zastavujeme. Dobre, my už otvárame Kochovice zastávka. Zatvárame. My už ideme. Neuveríte, aká je to maličká linka jednotka, leže to je dlhá cesta. Leže ja som si vybral trošku dlhšiu cestu. Po Kochoviciach ide úřad miesta. Po Kochoviciach naša zastávka ide úřad miesta. My to všetci spolu vieme, odberatelia a youtuberi. No jednotka ide z Žečína. No je jednotka ide. Ty moje malé vajčúrko. Natáčam. Ty to natáčaš? Natáča. A odložíš telefon. Keď budem na... Napapáme sa po jemu. Keď budem na konci. Dobre. Takže už sme v úžod miasta. Takže túto električku máme bez nátehu. Minule sme túto električku natáčali, my sme išli z Žečína do Bonnerova, my sme išli aj naspäť, že zatvárame dvierka a ideme, ja si myslím. Dobre, my už ideme.
Takže nasledujúca stanica bude Lúcka. Lúcka. Dobre. My už ideme. Takže to bude zase po okolí. My jazdíme s električkou po okolí snežnom. Jak? Veď so dal, že Lúcka. Jakže so nedal Lúcka? Veď ja som dal Lúcka. Dobre. Nie. Počkať. Čo som ja povedal? Tak sa vrátime trošku naspäť, musím povedať. Hej. Počul som nejakú električku, že ide. To je Pesa Swing. Ja, nie. To je Pesa Swing 2015. Alebo Twist. Pesa Twist. Alebo Swing to je. Lebo tá električka sa swinguje. Dobre. Dobre, my už ideme trošku rýchlejšie. Dobre, my už ideme 79. Trošku spomalíme. Bože môj, jak to pískalo. Skoro mi uši ohúchli z tej električky. Ale však není hnusná. Je pekná električka. Ja by som si s ňou zjazdil, kade chcem. Dobre. Takže bude dôležiť z Gluvny. Main Elevation. Tak,
Tak nějak to hovoria. Jedi. Spomalíme. Lebo tu som sa minule a v minulý rok vykolajú s Pesa Swingom v 2015. Jak vedia, som dal dôžitku v ní. No tak niektoré stanice nehlasia, no čo už. Ale zase také zle to nie je. Dobre, my sme tu z dvožec gubny a za chvíľku budeme v Górky národovej. Dobre, nasledujúca stanica bude plac dvorcový. To viem. Ja viem už skoro všetky stanice, ale nie úplne všetky. Ja viem stanice, ale nie úplne všetky. Ešte musím nejaké stanice spoznať. Dobre, už sme v placovi, takže my už ideme. Dobre, takže aleja Vojska Polskýko, to je pri mostoch, to je pri stanici, to je pri meste, pri stanici a pri moste to je táto zastávka, čo teraz u nej zastavujeme. My už ideme. Za chvíľku bude Rondo Čižinské. A my pôjdeme aj do Nosaveckej. Muzyczna.
Čo? Čo je za linku? Ľudia, neuveríte k tomu, že tu je 50 a 71. Neuveríte k tomu. Dobré ľudia, prepáčte, ja sa trošku z cestovania zdržím. Dobre. Bobík, odloží telefon, už dostal ho na tak.